Čiže čaute ľudia, dnes budem robiť trickshoty. Asi viete, čo je trickshot. Trickshot je toto tu. Počkajte. Toto tu je trickshot, no a dnes toto budem robiť. Takže ideme na to, ale pokým sa na to vrhneme, dajte like, odber a zapnite si zvonček, aby ste neprišlo také ďalšie podobné videá. A ideme na to my. Takže ľudia, máme to. A tak, takže ideme na to. A ako prvý trickshot bude takéto tu. Vidíte, tak. A tak to spadne, hej. Čo som robil na začiatku, takže ideme na to. Jedna, ale nechcem to mať až také ľahké, takže si to spravím ešte 3-krát. OK. A fakt ľudia, keď ma chcete podporiť, dajte ten like, trvá to len 2 sekundy. Aj odber. Trvá to tiež len 2 sekundy. Neviem ľudia. Dal som to 2-krát, nechcem to dávať 3-krát, ale čo už. Tak, takže cieľ je splnený. No a ako ďalší trickshot bude takýto tu. Hej, takže ideme na to. Musím na dobré miesto tu mať, chápete sa. Počkajte. A ľudia, nemám kameramana, hej, sám sa kamerujem, takže asi neviem. Keď máte kameramana, určite mi napíšte do komentárov mi napíšte, keď máte kameramana, ľudia. Keď poznáte jeho dobrého kameramana, napíšte mi do komentárov a tak, možno vám, a možno. Takže tak. Skoro som to mal. Wow. Ak fakt, keď chcete takých ďalších podobných videí, dajte like, odber. Fakt. Chcem do Vianoc mať tých 150 odberateľov a keď ich dáme, tak bude obrovský špeciál, vidíte. Ja som to mal. Fakt dajte ten odber. Hovorím to vždycky, ale proste chcem mať tých 150. Budem natáčať aj herné videá, reakcie. Aj tak, hej, nebojte sa. Ja som to dával, ale dá sa to. Ale potrebujem na dobré miesto, tu musí byť. Aby som to, neviem, tu, skúsim. Asi toto pôjde. Fakt ľudia, sám sa natáčam, takže keď máte dobrého kameramana, alebo keď vy ste dobrý kameraman, napíšte mi do komentárov. Ups. No neviem. Tak. No neviem ľudia, čo si mám robiť. A neviem, fakt. Wow, proste ja som to mal tak. No. Skoro. Asi po 5 minútach som to dal, ľudia. Viete prečo som to dal? Lebo dali ste like a odber. Dík moc, že ste ho dali. Takže tak. A ako ďalší trickshot bude takýto tu, že tak. Takýto tu. Takže ideme si ho dať.
Ups. A tento trickshot, čo som robil, som to dal za 5 minút, alebo neviem. Za 5 minút alebo 6. OK, ľudia, počkajte, posuniem sa. Nie je to až také ťažké to dať, ale proste neviem. To by sme potrebovali troška zrýchliť, takže ideme na to. Dal som si tam to čierne preč. Tak nejde to, neviem čo. Ups. Dobre ľudia, rozmyslel som si to a tento trickshot nebudem robiť, ale idem robiť iný. No a za chvíľku tu budem zatiaľ čus.